Domov sociálnych služieb Svetlo, ktorý pôsobí v budove Krupinskej nemocnice, si pre svojich klientov pripravil fašiangový program. Je obdobie fašiangov, čo ste si pripravili pre vašich klientov tu v Domove sociálnych služieb Svetlo? Tak, dneska sme si pripravili v rámci fašiangov slávnostnú kapustnicu. Po obede ešte budeme mať pampúchy pečené a vlastne teraz im prišiel zahrať Peťo Sedmák, ktorému sa chceme touto cestou aj poďakovať, že si našiel čas a chcel potešiť našich klientov v zariadení. Na lásku je jeden málo, láska si pýta dvoch. Zamestnanec oddelenia kultúry v našom meste tak spriemnil seniorom fašiangové obdobie hrou na heligonke. Obyvatelia domova si tak zaspomínali na detské časy a v myšlienkach si predstavili, ako fašiangové obdobie trávili za mladých čias. Boli sme detiska, už aj také staršie, chodili sme z domu do domu, po detve, ja som detvianka, samozrejme, a na palicu. Ražeň sme mali, tam sme si slaninu a spievali fašangy, Turice, Veľká noc príde, no a takto sme, a potom na zábavu, v detve samozrejme sme išli, mali sme už tam fešákov a naše matky a staré matky na lavici posedali dookola a hľadili, keru zobral a tú moju nevzali a tá je krajšia a tetky sa hádali. Potom sme divadla hrávali a takto. Joj, aj kamenný chodníček sme hrali v detve aj všeličo a teraz sme v Krupine hrávali, takže už sme takto. Peťovi, ktorý seniorov rozveselil svojimi pesničkami, sa dostalo aj nečakaných komplimentov. My ho strašne máme radi, aspoň osobne ja, a že nejak nie, tak povedia a nepočúvajú. A veľmi sa mi páči, taký dneska pekne ostrihaný, pozrite. No veď už Ježiši Kriste, a ja to viete, stará žena na takýchto mladých bere. V Domove sociálnych služieb Svetlo si tak klienti spriemnili fašiangové obdobie a nezaobišlo sa to ani bez slz.